Praise the Sun, to je taká 100-megová indie blbinka, v ktorej ovládate raketu, lietadlo, klzák, lietajúci hamburger, znášadlo alebo čo to kurník šopa vlastne je. Tento neidentifikovateľný lietajúci objekt sa krmi slniečkom, čiže je na solárny pohon, lenže slniečko zapadá. Vašou úlohou je teda stroj za každú cenu udržať nad zemou, čo v praxi znamená, že stále naháňate slnko. Tada, ťažká záhada názvu hry odhalená. V ceste vám stojí mnoho prekážok v podobe skál, vrchov, lietajúcich kociek, kvádrov, veterných mlynov, ktoré vrhajú tiene a tým vás oberajú o slnečné svetlo. Zároveň slúžia ako skvelé miesto, do ktorého môžete v plnej rýchlosti vraziť. A že sa to bude diať často. Na druhej strane sú tu aj power-upy, ktorých zbieraním získavate body, možno skákať, presúvať sa do iných svetov a najdôležitejší z nich vám o niekoľko minút predĺži deň. Postupne v hre plníte rôzne úlohy, či už ide o určitý počet skokov alebo prejdenie istej vzdialenosti bez kolízie, tak získavate vylepšenia pre loď a to je v skratke vlastne všetko. Hra je rýchla a svižná, stále pred vás kladie výzvu. Budete ju hrať znova, znova a znova, stále dookola, potom rozbijete klávesnicu či joystick a skúsite to ešte raz. Práve táto znovuhrateľnosť a potreba prekonávania skóre je najsilnejšou vlastnosťou hry. Grafika je vysoko štilizovaná a vlastne jednoduchá, rovnako ako soundtrack a celý gameplay. Navyše hranie je vôbec drahá, takže či už jej venujete pár minút denne alebo celé hodiny, neolutujete. 80%.